Začínajú štvrtkové správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol so špeciálnym vyslancom prezidenta Korei, so Song Min-jangom a podpísali protokol o spolupráci medzi dvoma krajinami. Hovorili spolu o zveľaďovaní bilaterálnych, multilaterálnych a ekonomických vzťahov. Vyslanec Jang doručil Vučićovi list, v ktorom korejský prezident vyjadruje nádej, že táto návšteva dá nový impuls budúcej spolupráci. Vučić tiež dnes prijal na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Japonska v Srbsku, Takahika Katsumatu, poďakoval mu za jeho obetavú prácu počas trvania jeho diplomatického mandátu v Belehrade, počas ktorého sa výrazne rozvinul politický dialog a hospodárska spolupráca medzi oboma krajinami. Hovorili aj o budúcich projektoch, najmä v oblasti energetiky. Predsednička vlády Anna Brnabičová pri príležitosti pripomenutia si 120 rokov práce Zväzu samostatných syndikátov Srbska povedala, že občania vrátane robotníkov žijú pomerne dobre. Zákon, ktorý sme nedávno schválili, je ukazovateľom dobrého dialógu medzi syndikátmi a rezortným ministerstvom. Nemôžeme prijať všetky návrhy, ale pracujeme na zlepšení postavenia robotníkov v krajine, povedala Brnabičová a vyzdvihla úspechy vlády a tiež uviedla, že pred 10 rokmi bola nezamestnanosť veľkým problémom. Vtedy len 1 800 000 ľudí malo prácu, pokým dnes pracujú 2 350 000 ľudí. To podľa nej znamená, že sa za posledných 10 rokov vytvorilo takmer 500 000 nových pracovísk. V sále Bielej budovy v Starej Pazove sa dnes do obeda konalo 29. zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova. Na aprílovom zasadnutí lokálneho parlamentu poslanci riešili 24 bodov programu. Schválené väčšinou hlasov boli všetky body. Poslanci odsúhlasili rozhodnutie o rebalance rozpočtu obce Stará Pazova vo výške takmer 4 100 000 000 dinárov. Príjmy rozvojového rozpočtu dosahujú takmer 3 750 000 000 dinárov a ďalšie príjmy z iných zdrojov financovania 353 760 000 dinárov. Mandát bol pridelený novej poslankyni Nikoline Bečanovičovej z Novej Pazovy z poslaneckej skupiny Izbor za našu obštinu, ktorá prišla na miesto nedávno zosnulého poslanca Radivoja Ďukiča, zložila prísahu a stala sa platnou členkou zhromaždenia obce. Hovorilo sa aj o zmenách a doplnkoch programu činnosti verejnokomunálneho podniku Čistoča, vodovod a kanalizácia, Toplana a urbanizmus. Rokovalo sa aj o pláne činnosti a finančnej správe všetkých 10 miestnych spoločností. Schválený bol plán činnosti a finančný plán ľudovej knižnice Dosité Obradoviča, strediska kultúry a turistickej organizácie. Na zasadnutí, ktoré trvalo asi hodinu, bolo prítomných 44 poslancov. Na záver odzneli poslanecké otázky. Skončil sa second-hand bazar, ktorý už po 30. krát na starej evanjelickej fare organizovali členky oltárneho krúžku žien Tabita. Bazar trval od 17. apríla do včerajška a organizátorky boli veľmi spokojné s účasťou aj výsledkami. Koordinátorka Anna Malková vyjadruje občanom vďaku za záujem a zverejnila, že sa počas 30. ročníka second-hand bazára vyzbieralo spolu 81 280 dinárov, ktoré budú použité na humanitárne účely. V knižnici Dosité Obradoviča bol včera večer predstavený román Milana Tripkoviča. Kniha má názov Klub skutočných tvorcov, Klub istinských stvaralaca. Román vyšiel v roku 2022 a dostal sa do najúžšieho výberu na tzv. Ninové ocenenie. V príbehu je satíra, humor a výsmech ideológie, pričom autor hľadal inšpiráciu vo svojom okolí, ktorého, ako sám hovorí, utláča. Moderátorkou programu bola Mária Vučkovičová, ktorá publiku predstavila autora, vyzdvihla, že román hovorí o ľudských slabostiach, ktoré vedú k zmetkom a poznamenala, že pred 4 rokmi vyšiel Tripkovičov prvý román s názvom V ďalekom svete obyčajných ľudí, ktorý vznikol spojením 11 príbehov, pričom postavy sú spojené do jedného celku.
Včera sa v evanjelickom kostole odohral koncert klasickej hudby, ktorý v spolupráci so Strediskom kultúry zorganizoval hudobník Ľubinko Lazič. Prítomní si mohli vypočuť kontrabasy a klavír v podaní Laziča a Senky Simonovičovej zo Srbska a kontrabasistu Onura Oskaja z Istanbulu z Turecka. Ten sa pred staropazovčanmi predstavil po druhý krát, a to vďaka osobnému priateľstvu s Ľubinkom Lazičom. Ako pre RTV Stará Pazova povedal Oskaj, bola to pre neho veľká česť opäť vystupovať u nás a tentoraz pripravili program, v ktorom sa spája srbská a turecká hudba a miešanie týchto dvoch kultúr dodáva koncertu ešte krajší nádych. Odohrali diela Bacha, Špregera, Saint-Saensa, Reichmanova a tureckého skladateľa Fazela Seja. Takéto koncerty klasickej hudby sa v Pazove realizujú takmer 7 rokov. S výnimkou letných prázdnin je to jeden koncert mesačne, čo znamená, že doteraz sa uskutočnilo už asi 70 koncertov. Na 46. oblastnej prehliadke divadelných predstavení Sriemu za najlepšiu hru boli vyhlásení Kováči, hra Miloša Nikoliťa, ktorú v réžii staropazovčana Alexandra Baka nacvičili herci Ochotníckého divadla VHV Stará Pazova. Za najlepšiu mužskú úlohu bol ocenený Janko Šarkézy zo Starej Pazovy a za najlepšiu epizódnu úlohu Alexander Bako, ktorý získal aj cenu za scénografiu. Marina Baková zo Starej Pazovy získala pochvalu za herecký výkon. Hra Kováči bola najlepšou nielen podľa výberu selektora Milana Belegišanina, ale aj podľa poroty publika. Alexander Bako získal aj memoriálnu cenu Petar Jovanovič Peďa, ktorú udeľuje organizačný výbor prehliadky. Elektrodistribúcie oznamujú, že zajtra kvôli elektromontážnym prácam bude v čase od 9. do 14. hodiny odstavená dodávka elektrického prúdu v Belegiši v uliciach Pére Radinoviča, Dušana Gradiča, Brače Vlasič, Sréte Radinoviča, Zdravka Kostiča, Nikole Marinkoviča, Sréte Adamoviča, ulica Kráľa Petra od čísla 49 a 54 do konca, Vere Miščevič, ulica Steve Petroviča, Svetozara Miletiča a ulica Vuka Karadžiča od polovice ulice do konca. V piatok by podľa meteorológov malo byť polooblačno, počas dňa veľa slnka, oblaky budú v prevahe až popoludne a podvečer. Teplomer bude ukazovať od 9 do maximálnych 18 stupňov a čo sa týka vetra, slabúčko zafúka z juhu a juhovýchodu. A na záver ešte zo pár aktuálnych mien. Vo Vojvodine dnes meniny oslavuje Jaroslav, zajtra Jarmila. Všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.